Tak veľmi rád sa vždy vrátim na Slovensko domov. Bola to moja vlastne to krajina, do ktorej som dlho veľmi hral hokej. Rád uvidím chalanov, starých kamarátov, aj vlastne pre zmenu stále v tom Švédsku. Ja veľmi rád budem, keď nám vyjde tento turnaj aj ako chalanom. Ja určite ako hráč zo zahraničia by som chcel byť prínos do tohto tímu. Vlastne preto tu aj som a chceme pomôcť celkovo chalanom, aby sme išli za tým svojím cieľom spoločne. Aké sú, alebo aké boli tie prvé mesiace v Jönköpingu, v tom novom pôsobisku? Tak určite nebolo ľahké, lebo je to veľký skok zo slovenského hokeja ísť do takého medzinárodného. Ale ako myslím, že to zvládol dobre. Mal som okolo seba dobrých ľudí, ktorí mi hlavne pomáhali. A mám dobrú konkurenciu v tíme, čo mi dosť pomohlo. Tak som mal takým akým ťahatám a to mi tak dosť pomohlo. V Jönköpingu pôsobí ale Váčko aj Martin Fehrvári, čiže s ním, ako ti aj on možno pomohol, aj keď aj pre neho to bolo nové pôsobisko, ale už vo Švédsku pôsobí dlhšie, čiže ako ti on možno pomohol pri tej adaptácii? No on mi skôr tak mimo hokeja veľmi dobre pomáhal, čo sa týka napríklad kulinárskych vecí, ale aj takých bežných vecí, ktoré som si nevedel s tým poradiť, ale aj občas aj v hokeji mi poradí a mám myslím, že dobrý vzťah medzi sebou teraz. Slovensko a Švédsko z hľadiska hokeja, aký je to rozdiel? V čom sú trebárs iné tie tréningy? Je tam niečo, nejaké prvky, s ktorými si sa tu na Slovensku nestretol? No, tak tam je jeden hlavný prvok, čo je na Slovensku konkurencia. To si myslím, že je vlastne ten hlavný rozdiel medzi hokejom vonku a medzi hokejom na Slovensku, lebo vlastne aj tie tréningy sa úplne inak odvíjajú, keď je konkurencia, iné sú zápasy, inak tí chalani k tomu prístupujú a myslím si, že to je ten hlavný bod, tá konkurencia. Si tu v reprezentácii, kde ťa vedie tvoj otec, ako to teda vnímaš? A tak už som sa predtým stretol, keď táto zastupoval trénera na pár zápasoch. Ja sa to snažím vnímať čisto vzťah hráč-tréner, vôbec tam nedávam do toho nejaké osobné väzby, osobné emócie, takže v podstate som ako normálny chalani, tu čo sú v repre a takto aj vnímam, že je to pre mňa tréner a doma je to otec, ale tu je to proste tréner.